Našiel som ich tam ležať, mŕtve. Muž zabil rodinu a aj seba. Tu je ďalšia rodina. Ak nešlo o vraždy a samovraždu, niekto si dal veľa práce, aby to tak vyzeralo. Takíto vrahovia bývajú profíci s nadpriemernou inteligenciou. Nikdy by som neublížil Eli. Strátil nervy, ale nemyslím, že zabil svoju rodinu. A miluje svoju ženu. Keď vylúčite nemožné, to čo zostane, akokoľvek sa to zdá nepravdepodobné, musí byť pravda. Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.